Ahoj! Top Gear ma poprosil, že im nahrám video o Toyote Auris. A ja si pána vravím, však daj auto a idem do toho. Tak mám zhodnotiť nejak toto autíčko, túto buksičku, túto škatulku na kolesách. Takže prvá vec, čo ma tu veľmi zaujala, je ten volant. Volant je velice tvrdý. Tak už som zistil aj prečo, lebo baby majú radi také rady, také zdurené kolíky porádne. A toto keď chytíš, tak to keď drží zdurený kolík. Paráda. Ďalšia vec. Kúkaj na tú tyčku. To baba, keď sa bude nudiť, alebo bude nešťastná z lásky, a na to keď si sadne, 4 dní nebudeš chodiť. Je to velice dobré. Ako miesta, no ja keby som tu chcel tvoriť a plodiť, tak není šanca. Ako zadkem by som bol vlastne na prednom tom čelnom skle. Ale ináč je to v pohode. Ako brzdy, brzdy sú tu tak strašne citlivé, už asi aj vím kvôli čemu. Lebo víš, jak tie baby radi sukajú sa na zadné tieto rampy, vole, potom rozbijajú, manželia len platia, víš, jak to je. Co by? Ešte tu je monitor, parádny LCD monitor, 120 uhlopriečka, asi to je Samsung, alebo neviem. Aj tam, keď cúva, baba keď zaradí na tom kolíku s drvenom dole, z piatočku, tak vidí za seba, čo je úplne exkluzívne v dnešnej dobe, lebo baba nevidí ani pred seba. Takže ja to hodnotím od 1 do 10, to auto pre baby na 5,5. 5,5 nech nežerem, ale je to dobrý. Takže baby, kupujte Toyotu Yaris, či kurva Auris a budete spokojné. Čus.